Čau ľudia, zdravím vás Viktor Vysel, ďalšieho videa, dneska to bude z parkour mapy by Luka.cz, Facebook Lukas.cz, Skype Luka.cz, kto chce, nech si ho pridá. Mám pravidla, neviem na čo to toľko toho, ale to je jedno. Si oblačieme, pravidla si prečítame. Aby to uvedlo dobre, tak první mapa napíšu pravidlá a potom podrobnosti. Pravidlá: nečítovať, nelítať, neničiť bloky. Po určených cestách a plných úkolí otoč stranu. Podrobnosti: vemzi, určite malo byť vezmi si všeň jednou a hlavne si vem postel a výjimečne môžeš použiť príkaz timeset, aby si mohol vyspať v postielce. To je blbec. OK, môžeme ísť. Čakajte, len si nastavím, aby som... Dobre. Alabama. Prvý úkol. Vejdi do chrámu a nájdi 5 truhel z diama. Ježiši Maria! Hajzel. Zapiť! Meč mi tam nedali, blbci. Bičis. Hajzel. Cípni! Jasne, kľudne mu hovorím hajzel. Pokud si našiel všetko, znaj dispenzory a otoč spakoval porad si, pokud si to všechno. LOL! Tak kde je like na tej stránce si... Tomu, že nemôžem pozerať na... OK. Štvrtá druhá, viem jedla diamanty a nájde 5. Mydlo určite vemu, diamanty vemu. Zase vezmi diamanty a stejky. OK, díky. To je čo? Riti! Nevšimol si mu, OK. Je to dobré. Je to štvrtá čestka. Aha, na neoklamu. Tu je prvá druhá, vem sídlo a diamanty, díky. A díky. Som všetky čestky, dúfam, že našiel. Toto je čo? Bitch, please. Čo je tu? Aha. No som našiel 5 čestiek a kam teraz do riti? Prvá truhla, tretia truhla, no konečne. Diamanty, no a teraz kam? Našiel, tak teraz kam do riti mám ísť? Kam mám ísť? Bitch, please, kam mám ísť? Bitches. Počkať, tu nebude vláčo. No. Nič, bitches. Teraz tu pol hodinu budem rozmýšľať, kam mám ísť. Čakaj, že celá mapa, bitches. Tu sa robíte srandu. LOL. Nič, prečo? Tu nič není, bitches. Tak to sem. Tu som zabil toto. Do riti. Lebo si za moje faily, lenže tento debilný skeletón. Hajzel. Trafí ma. Poď. Po ňom. Jo. Hajzel. Čo teraz? No tak to bolo asi všetko, takže dajte like, odber, pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte like, odber, takže čaute.